Určite každý poznáte hru Akinator, je to taký na internete, ktorý uhadne všetko, na čo myslíte. Takže budeme hádať Batmana. Nie. Existuje? Mám povedať, že áno? Toto. Keby existoval, to bolo dobré. Je youtuber, kamo, Batman YouTube kanál, to bol flex. Ne, není. Škoda. Ale počkaj, koľko má on rokov? I don't know, ja neviem. Je reálny? Ja neviem, to sa pýtal, ja neviem, nie. Asi. Počkaj, čo to znamená weird? I don't know. I have human nose? Nie, nemá. Počkaj, má ten masku. Nemá zvieracú hlavu. Je v hre? Áno. Už sa nepýtaš, či je za košťatu, že? Má vlasy? Áno. Som rozmýšľal, či je plešatý. Má čiapku? Nie, to je maska, nie čiapka. Nie. Je bad? Ako bad boy, alebo tam, ja neviem. Som zabudla, ako vyzerá. Probably. Neviem. Nie, aký cookies. Nemá okuliare. Je v horor hre? Keď je Batman hra, je to horor hra? Si nie, neviem. Do you? Asi nie. A on to nikdy neuhadne. Bill Clinton? Ja neviem. Ja neviem. Áno, má masku už to. Počkaj, ja to teraz poviem. Je to Batman a teraz... Vidíte? On to už vie, kúkajte. Sorry. A nehovorím, že mi neodpočúva mikrofón, že jo? Nie, kam ty stupí. Úplne. Jaký Kim Kardashian? Neviem. Už sa tvári, že všetko vieš. A ty nevieš nič. Dobre, možno áno, ale to je jedno. Spiders? Nie. Nie je to Spider-Man. Kamo, áno. Už to vie teraz. Počkaj. Ja som povedal reálneho Batmana, som nepovedal Lego Batmana. Bruce Wayne, to je správne. To je Batman snáď. Hneď na prvý pokus som ho porazil. Takto sa cítiš, keď ťa niekto porazí? OK, dobre. Teraz si dáme hru a bude to Minecraft. Kamo, choď preč nejaké. Tak, a neviem čo vám dať, je to charakter. Ja neviem, dám objekt. Je to v nejakej veci. Takže, je to... Možno? Ja neviem po anglicky. Surface? Čo? Nie. Ja neviem. Je to vyrobené jablkom? Nie. Kámo, čo má s jablkom? Teraz poviem. Je to Minecraft. Teraz kúkajte. Tak teraz. Tak, kámo. Zrazu ma neodpočuje. Je zadarmo? Niekedy. Áno! Ja neviem, nepo. Áno. No, poď, teraz to ohádneš. Možno je to tiež na Roblox nejaké, neviem. Áno, je to multiplayer, kámo, ty už ma počúvaš. Asi nie. Je to Minecraft. Ježiš. On tu už vie. Super. Áno. Potlesk Akinator. Kámo, ty sa takto tváriš, keď vyhráš. Aha, ja že sa to tešíš. Som sa ťa zlakol. Technical problém. Čo som povedal? Technical problém. Teraz to som povedal správne. Dobre, dajte like, odber, čau.